Dneska spím u frajera a natáčam toto video preto, lebo som vám nič nenatáčala tento víkend, ale na budúci ideme na chatu, ale chcem proste, že vám natočiť zajtrajší deň od rána do večera, čo budeme robiť, pretože ráno sa zobudím, spravíme si raňajky, potom sa budeme asi opalovať, potom môj frajer hrá futbal, zápas, posledný zápas doma a my tam budeme pomáhať v bufete. A potom večer, neviem, asi sa tam zostane piť, lebo keďže je to posledný zápas a je to, že derby s Kolňanmi, s vedľajšou dedinou, čiže tam asi zostanú, oni tam budú piť. Takže budeme asi tam, no uvidíte. Natáčam vám toto video, len aby som vedela, že proste natáčam vlog, aby som to nezabudla. Je ináč teraz 10 hodín za minútu a idem vám ukázať, čo robím. Ja som na TikToku. A idem vám ukázať, čo robím. Ale hádajte, lebo určite to viete. Už som hore. Už som si umyla aj tvár, aj zuby. A ideme spraviť raňajky. A to tieto lievance. Toto sú strašne dobré lievance. Keď sa vám nechci zarábať cesto, tak toto zarobíte len s vodou. Je 9 hodín, už sme sa naraňakovali a teraz si frajer išiel umyť kopačky na zápas a ja idem hrať Call of Duty. Viete čo? Ja si chcem, že kúpiť, normálne si chcem kúpiť, že celý setup, akože aj s frajerom. A keď budeme bývať sami, tak ja vám budem normálne, že natáčať na Twitch. Aj môj frajer a ja. A budeme spolu hrať a budeme vám natáčať. Teraz sme sa vymenili, neviem, prečo mám toto stále na hlave, ale nevadí. Vymenili sme sa, teraz môj frajer hrá a ja tu spisujem veci na chatu, čo nemôžeme zabudnúť na papier. Je toho celkom dosť, čiže nemôžeme to zabudnúť všetko zobrať. Som sa opalovala, najedla som sa a teraz sme došli pozrieť tohto tu. Benca. A za chvíľu, teda po obede ideme na ihrisko. Na zápas. To vám asi nebudem natáčať nič, lebo budeme robiť. Poctivo budeme robiť, bude veľa ľudí, takže nebudeme mať ani čas natáčať. Benny. Že to si iba ja myslím, že to nepracuje. Je 20:42 a už je tu len pár ľudí, čiže už zakupujeme domov. Dali sme si jeden džín so sestrou, lebo sme oslavali ešte meniny, čo boli. Lebo sme si dali na meniny, čo bolo Lenky pred pár dňami, takže